Takže táto časť je relatívne rovná. Relatívne. A tu v podstate je horizont a za ním dojde smerom dole. Tu napravo je vidieť, ako to padá hodne strmo dole k tým stromom napravo. Takže túto z pravej strany je to v podstate strmé dole. Idem ešte raz. Takže toto je celkom pekná časť, ktorá by sa dala využiť, ale sú tam tie káble vysokého napätia na druhej strane. Neviem, či to je úplne vhodné. Ale táto časť mi príde taká ako celkom použiteľná. Tu na niekde potiaľto. Keď to zoberiem ďalej k tomu, čo sme pozerali pôvodne na mape. Už odtiaľto je vidieť tam vzadu, že v strede je jama, ktorá sprava ide dosť strmo dole kopcom. Aj odtiaľto je vidieť, ako v podstate tu od auta, čo je len kúsok, teraz som nejakých 30 metrov od auta. Ako to ide mierne do kopca a hneď v zápätí to ide strmo dole. Tam je jama. Ono sa to možno nezdá, že je to hlboké, ale mne to príde dosť. Ako dosť jama. Tu na kúsok rovno. Ale to je hodne krátke, to nie je ani 60 metrov. A potom je tam jama. Tu na dole to je samozrejme hneď dole jama. Keď sa vrátim naspäť k tomuto, tak toto mi príde ako vhodné miesto. Ale zase sú tam tie elektrické káble. Sú ďaleko, čo už myslím, že je úplne v pohode. Keby sme to chceli spraviť takto, paralelne s cestou, tak mi to príde celkom rozumné ešte. Dobre, končím.